Služba Johna Lakea, JGLM, má tiež siene uzdravenia. Ale náš dôraz doposiaľ nebol na nich. Je dobré ich mať, osobitne, keď sú tam, kde ich ľudia v meste môžu vidieť a vedieť, kam môžu zájsť. Lebo to poskytuje ľuďom miesto, o ktorom môžu vedieť, že tam môžu ísť po modlitbu. Takže sme za to. Chceme sa však vyhnúť tomu, aby sme vyťahli uzdravovanie z cirkevnej budovy a vložili ho do inej budovy. Ježiš nikdy nemal siene uzdravovania. On bol sieňou uzdravenia. Toto je to, čo ma počujete kázať. Veríme v siene uzdravovania. Je dobré ich mať. Ak fungujú tak, ako majú, a poskytujú priestor na tréning a zhromažďovanie. But the heart of God is to take God's spirit and power to the people, not make the people come to us. Ale Božie srdce chce, aby sme jeho ducha a jeho moc prinášali k ľuďom, a nie aby sme čakali, že ľudia budú chodiť k nám. Niekto mal otázku ohľadom Ježiša. Je správne ísť von a brávať uzdravenie k ľuďom? Lebo Ježiš hlavne slúžil ľuďom, ktorí prichádzali k nemu. Nuž pamätajte na to, v akej situácii bol Ježiš. Denne chodil po Izraeli a počas toho, ako chodil, tak stretával ľudí, ktorí boli chorí. Cestou narazil na ľudí. Tiež si musíte pamätať, že ľudia prichádzali k Ježišovi preto, lebo mal povesť, že uzdravuje. Nemusel chodiť vyhľadávať ľudí, lebo ľudia o ňom vedeli a oni vyhľadávali jeho. Ani ja v súčasnosti nemusím vyhľadávať chorých. Mám reputáciu a chorí prilietajú z celého sveta, aby som sa za nich modlil. Ale nie vždy to bolo takto. Keď som začínal, tak som sa rozhodol. Dnes idem do supermarketu, aby som tam vyhľadal chorých, aby som sa za nich modlil. A robil som to. Boli uzdravení v supermarketoch. Modlil som sa za ľudí v cirkvi. A to sa rozchýrilo. Ľudia ma začali prosiť, aby som išiel do nemocnice. A tak sme išli do nemocníc a modlili sme sa za ľudí tam. Raz som bol v televízii v Dallase v Texase. Bolo to jeden raz, asi na pol hodinu. Bolo to interview s Johnny a Markusom Lambovými, ktorí založili kresťanský televízny kanál Daystar. Vtedy som tam urobil jedno vyhlásenie. Lebo v tom čase nebolo príliš veľa ľudí, ktorí ma žiadali o modlitby.
30, 40 people a week. Bolo to možno 30 až 40 ľudí za týždeň. And they all had heard about me, so they would ask for prayer. Boli to tí, ktorí o mne počuli a žiadali o modlitbu. So when I was on this program, Takže keď som bol v tom televíznom programe, I made a statement on live television. tak som vyhlásil v živom vysielaní. If you are in the Dallas area, Ak ste v oblasti Dallasu, a area with about 3 to 5 million people, v tejto oblasti žije asi 3 až 5 miliónov ľudí. I told them, A povedal som im, you're in the Dallas area, ak ste v oblasti Dallasu and you call this television program right now, a zavoláte do tohto vysielania práve teraz, I will come to your home and pray for you. tak prídem k vám domov a pomodlím sa tam za vás. And the television host Televízny moderátor was not excited about that. nebol z toho veľmi nadšený. He was trying to tell me not to say that. Pokúšal sa mi naznačiť, aby som to nehovoril. Before the program was over, Do skončenia toho programu 986 calls came in. zavolalo 986 ľudí. 986 звонков поступило. So we made a list. Поэтому Tak sme urobili zoznam. I hadn't trained anyone, Vtedy som ešte nikoho nevytrénoval. anyone doing it. Robil som to všetko sám. So I would leave my home, Takže každý deň som odišiel z domu, 30 minutes away from Dallas, ktorý bol od Dallasu vzdialený asi na 30 minút. drive to Dallas every day, Šoféroval som do Dallasu make appointments, and drive to each house. a išiel som do každého domu, kde som si predtým už dohodol stretnutie. It took me 6 weeks Trvalo mi to 6 týždňov, to go to all 986 homes. aby som navštívil všetkých tých 986 domácností. Call them and tell them when I would be there, Keď som si s nimi telefonicky dohodoval návštevu, find out what's wrong with them, tak som zisťoval, čo im je, the way there, a cestou tam praying for that person. som sa začal modliť za toho človeka so slovami: Otec, I get there, keď tam prídem, I'm going to lay hands on them. budem na neho klásť ruky You said, a ty si povedal, recover. že sa zotaví. So in Jesus' name, Takže v mene Ježiš happen. sa toto stane. And when I would arrive, A keď som prišiel, I found out tak som zistil, it wasn't just that person. že tam nebol len ten jeden chorý, He had called all their friends. ale že zavolali všetkých svojich priateľov, So I had 20 or 30 people a tak som mal 20-30 ľudí in every home. v každej domácnosti. Be there an hour, И поэтому Tak som tam musel byť asi hodinu. ходил как минимум час. praying and talking with them. Когда я Modlil som sa, hovoril s nimi Always wanted to feed me. a vždy ma chceli pohostiť. I gained a lot of weight Takže som veľmi pribral много веса. during that 2 months. počas tých 2 mesiacov. So, Итак, and then I would have to go to the next place. и потом, Potom som musel ísť na ďalšie miesto, And so for all that time, I just traveled, tak som celý ten čas len cestoval went to the homes. a navštevoval domácnosti. I began taking the message out. и я Tak som začal rozširovať toto posolstvo, новости обо мне, информацию обо мне. But they would call for me. А, And they would call for me to come. I didn't да, have то to. есть a ľudia mi začali volať, aby som k ním prišiel. кто-то придет. Я ехал к людям. So in the beginning, Takže najskôr you can start looking for people to pray. môžeš začať vyhľadávať ľudí, za ktorých sa budeš modliť. You can just go to town. Môžeš si len výjsť do mesta, poprechádzať sa, Идите по городу. Look for people. Ищите. nájsť nejakých ľudí a povedať im: Hi, Zdravím vás, name is. Меня volám sa tak a tak, пожмите. a potriasť im rukou. While you're shaking their И hand, A zatiaľ, čo im traseš rukou, don't shake their hand and turn loose. tak ju nepusti hneď, ako ňou potrasieš. Start shaking their hand. Значит, Začni triasť rukou Shaking it. a stále s ňou tras. As long as you move your hand, Kým trasieš svojou rukou, keep shaking it. человек тоже tak ľudia tiež trasú svojou. When you stop, Keď prestaneš, they'll put their hand. tak potom ruku odtiahnu. So while you're shaking their Поэтому hand, пока Takže keď im potriasaš rukou, просто говорите им, len im povedz: lay hands on the sick, я вас kladiem ruky na chorých recover. я не a tí sa zotavujú. во имя. V mene Ježiš. That's how you do it. Yeah. Takto som to robil na začiatku. And if they say Если Ak povedia no, nie, you say ty povieš
Too late. Neskoro. A potriasaš im rukou. Ты опоздал. It's easy. Je to jednoduché. The devil will try to tell you Diabol sa ťa bude snažiť presvedčiť, you offer to pray for somebody. že ak ponúkneš niekomu, že sa za neho pomodlíš, If they're going to get mad tak sa na teba nahnevajú На тебя, and don't want anything to do with it. a nebudú chcieť mať s tým nič. и что он не захочет иметь дело с тобой. Of course that can happen, Samozrejme, že sa to môže stať, but many more times ale oveľa viac krát, as I have offered to pray for people, keď som ľuďom ponúkol, že sa za nich pomodlím, they begin crying tak začali plakať and saying, a hovorili: I've been praying that God would send someone to help. Я просто modlil som sa, aby mi Boh poslal niekoho, kto mi pomôže. за меня. The devil doesn't tell you that part. Ale túto časť ti diabol nepovedal. He wants you to think everyone's going to reject it. On chce, aby si si myslel, že každý to odmietne. Того, что вы им предложите. You have to trust that God is guiding you. Но вы Musíš dôverovať, že Boh ťa vedie. знает Бог. Even when you don't feel like he's leading. Даже Hoci by si aj nemal pocit, že ťa vedie. особого водительства Божьего. The Bible says, Biblia vraví, steps of a righteous man Что že kroky spravodlivého človeka, and woman muža aj ženy, праведного человека, и мужчины, и женщины, подразумевая всех, are directed by the Lord. которые sú vedené Pánom. It doesn't say if they pray and fast. Nevraví, ak sa modlí a postí. и молиться, It doesn't say if they feel it. там не Nevraví, ak to cíti. It says if you're righteous, там сказано, Hovorí, ak si spravodlivý, are directed. то tak tvoje kroky sú vedené. Trust God to direct you. Dôveruj Bohu, že ťa vedie. Wherever you go, Kamkoľvek ideš, you're going there to win. ideš tam, aby si zvíťazil. Wherever you go, Kamkoľvek ideš, пошли. you're going there to do the work of God. Вы tam budeš konať Božie dielo. As Божьи. you go, И когда вы, Cestou God knows how to get you to turn the right way. Бог, Boh vie, ako ťa priviesť k tomu, aby si nabral správny smer, bez toho, že by si to cítil. Trust him to take you to the people you просто need to do. доверяйте, что Dôveruj mu, že ťa povedie k ľuďom, ktorí potrebujú tvoju službu. будете для них делать. Then there's a question. Потом, Potom je tu otázka. Says, doesn't the Bible say который, Či nevraví Biblia, разве Библия не говорит, not to lay hands on anyone quickly? že nemáme na nikoho klásť ruky не rýchlo? возлагайте на кого руки поспешно? Yes, Áno, but you have to remember. ale musíte si uvedomiť, Bible says, že Biblia vraví 16, v Markovi 16, 12 главе, believers will lay hands on the sick. что že veriaci budú klásť ruky na chorých, Hebrews chapter 6, и в a v Židom 6 it says that there are certain doctrines that are basics of faith. sa hovorí, že niektoré učenia sú základom viery. One of those is the doctrine of laying on of И hands. одно Jedno z nich je učenie o kladení rúk. не рук. There are different ways and reasons to lay hands. Есть Pre kladenie rúk sú rôzne spôsoby a dôvody. возложение рук. One is to heal the sick. Jedným z nich je uzdravovanie chorých. The verse that says, Ten verš, ktorý hovorí, don't lay hands on any man quickly, Руки neklaď ruky na nikoho prirýchlo, that's not referring to healing the sick. это, sa nevzťahuje na uzdravovanie chorých. It's referring to ordaining people into ministry. это Hovorí o ustanovovaní ľudí do služby. века на служение. It's a totally separate thing. Это To je úplne iná záležitosť. отдельная тема. Jesus laid hands on people quickly, Ježiš kládol ruky na chorých rýchlo, Кладу руки на больных. but he chose 12 carefully. Но ale 12 si vyberal dôkladne. аккуратно. And so there's a difference. Поэтому Takže medzi týmito vecami je rozdiel. Put those two together. и то, A preto ich nedávajte и dokopy. другое смешивать в одно. You should lay hands on the sick every chance you get. Вы Klásť ruky na chorých by ste mali pri každej príležitosti, ktorá sa vám naskytne. Couple more quickly. еще Ešte pár otázok. Why do sickness or symptoms that go away Из Russian part. Prečo sa choroba alebo jej prejavy, ktoré hneď po modlitbe odídu, potom často vrátia, alebo sa dokonca ešte zhoršia? Опять возвращаются или бывают еще сильнее? Yeah. Now we talked about this yesterday. O tomto sme hovorili včera. Can't just knock the devil down. Ты не Nemôžeš diabla len zaraziť dole.
You have to knock him out. Musíš ho vykopnúť preč. If you don't beat it, Ak ho kompletne neporazíš, Победил. it can rise up to come back and retaliate. Он môže sa всchopiť a vrátiť sa a zasadiť protiúder. принять ответные действия. You say, how do you know when it's beat? Povieš, ako viem, že je porazený? И узнать, что я его окончательно победил, God let you know Boh ti dá vedieť, возможность понять, that it's done. что, že je to ukončené. что вы полностью его победили в этой ситуации. But also by faith, Ale tiež aj vierou. you settle it. Ty to ustanovuješ. Устанавливаете вот эту вот меру, вот эту степень победы. You decide. Вы решите, Ty rozhoduješ. Goes что Toto odíde уходит, and will not return. a nikdy sa nevráti. So you have to establish. и it. поэтому Takže ty to musíš ustanoviť. установить. And then there are times Sú okamihy, you pray, keď sa modlíš you'll just know a jednoducho vieš, this is done. je to ukončené, je to porazené. Дьявол побежден. If you look at the symptoms, Ak hľadíš na prejavy you go by the symptoms. a jednáš podľa prejavov, Симптомами, If you pray till the symptoms seem to go away, если, ak sa modlíš, dokiaľ sa zdá, že prejavy odchádzajú, если tak sa dáš viesť videním. происходит, значит происходит. Тогда вы водимы видением. if you quit then Если Ak vtedy zastavíš, yes, that thing will come back tak potom áno, táto vec sa vráti. because you've knocked it down but not out. Lebo si ju zrazil dole, ale nevyhnal si ju, nevykopol si ju. вы не выгнали его, So you decide. Takže ty rozhoduješ. It's done now. Je to urobené teraz. это сейчас. You have to Je to vec, ktorú musíš v danom momente vysporiadať v sebe. you have to decide. Ty sa musíš rozhodnúť. Done. Что Je to završené, skončené. Will not have to deal with this again. Už sa s tým nebude musieť viac zapodievať. We tell people Hovorievame ľuďom. can get you healed, Môžeme spôsobiť, aby ste boli uzdravení, длины. but I can't keep you healed. Но я ale nemôžeme vás udržiavať v uzdravení. помочь вам сохранить свое исцеление. So another question was, Или, O tomto bola aj ďalšia otázka. и поэтому еще один из вопросов, how do you teach people to stay healed and not lose their healing? Ako vyučuješ ľudí, aby zostali uzdravení a nestratili svoje uzdravenie? Like the term lose their healing Nemám rád pojem stratiť uzdravenie, исцеление. because I don't see it in the Bible. lebo ho nevidím v Biblii. If you were well Ak si bol zdravý and you got sick, И ты, a potom si ochorel, you went to the doctor ты пошел, išiel si potom k lekárovi, врач тебе дал, ten ti dal liek and you got well, a ty si sa zotavil улучшилось, then later потом a potom neskôr that same type of illness would come back on you. prišiel na teba rovnaký druh choroby znova, You wouldn't ask the doctor how you lost your healing. nepýtal by si sa lekára, ako si stratil svoje uzdravenie. исцеление. You would say, doctor, I'm sick again. Povedal by si, doktor, som opäť chorý. Снова заболел. But in church, Но Ale v cirkvi about losing our healing. мы sa hovorí o strate uzdravenia. As if God is taking our healing away. как будто Ako keby ho Boh od nás odnímal. That's not what happens. Toto sa nedeje. It's a separate attack. Je to úplne iný útok. абсолютно отдельная атака дьявола. It's just the same devil tries to attack you again. Это просто Je to len rovnaký či podobný démon, ktorý sa pokúša na teba zaútočiť. Losing your healing. Но когда ты Ale ak uvažuješ o strate svojho uzdravenia, The исцеление, question I usually hear is, то tak obvykle počúvam takúto otázku. what did I do that caused me to lose my healing? что я Čo som urobil také, kvôli čomu som stratil svoje uzdravenie? Again, you're looking at it the wrong way. и опять Znovu na to hladíš z nesprávneho uhla. The question should be, вопрос, Otázkou by malo byť, what do I need to do что čo potrebujem urobiť, to keep the devil off of me once I get him off of me? aby som diabla udržal od tela, keď som ho už zo seba dostal. он больше ко мне не приближался. That's the right question. Вот To je správna otázka. Answer is simple. я, Odpoveď je jednoduchá. We disciple people. вот по- Kvôli tomu vyučujeme, robíme ľudí učeníkmi. проходим программу ученичества. Many people are sick, Очень Je mnoho chorých ľudí healed, a my im slúžime uzdravením. исцеляются,
Some people only get them healed so that they can videotape it and put it on YouTube. Niektorí uzdravujú ľudí len preto, aby to mohli nahrať a dať na YouTube. Not caring about the people. To nie je staranie sa o ľudí. Just trying to get famous. To je len to, že sa skúšaš stať slávnym. I don't even watch those things. Ja takéto veci ani len nepozerám, Like the heart of the person that does it. lebo sa mi nepozdáva srdce toho človeka, čo to robí. The Bible doesn't say just go heal Biblia nehovorí len choďte a uzdravujte, disciples. ale vraví získavajte učeníkov. If you get healed, Takže keď sa uzdravíš, the way to stay healed tak spôsob, ako zostať zdravým, is get discipled. je to, že sa staneš učeníkom. Get in the Bible. Študuj Bibliu. К Библии. Learn what the person knew that got you free. Nauč sa to, čo sa naučil človek, ktorý ťa oslobodil. Свободу. Begin to study the Word of God. Začni študovať Božie slovo, A strong defense against the enemy. vybuduj si silnú ochranu proti В nepriateľovi. своей жизни против атак дьявола. That's all it is to it. Вот и все. O tomto je to všetko. Questions? Есть Je ďalšia otázka, Ask me. ktorú mi ľudia často kladú. Good. Let's Yeah. do it. Do I deny the importance of fasting? Popieraš význam pôstu? Вы отрицаете важность поста? No. Нет. Nie, Don't deny it. nepopieram. Отрицаю важность поста. Jesus said, when you fast, not if you fast. Ježiš povedal, keď sa postíš, nie ak sa postíš. But you've got to fast for the right reason. Но ты Ale postiť sa treba zo správneho dôvodu. по причине. I have fasted Я постиг Ja už sa postím 6 years. 56 rokov 56 лет. Vegetables. od zeleniny. Vegetables. Овощи. От овощей. О, that's for your fasting. No vegetables for 56 years. Это Žiadna zelenina 56 rokov. не употребляю в пищу овощи. So, That's interesting way. Итак, Takže you have to find out what the Bible says вы musíte zistiť, čo hovorí Biblia about fasting. o pôste. о посте. Fasting has very little to do with food. Знаете, Pôst má veľmi málo spoločného s jedlom. еде. Now, do you need to fast to get healed? Нужно Potrebuješ sa postiť, aby si bol uzdravený? According to God, no. Podľa Boha nie. Medical science Lekárska veda наука, медицина has said, and they have proven, tvrdí, a aj to dokázala, подтвердила это. that if you are sick že ak si chorý and you begin to fast, a začneš sa postiť, 99% of all diseases 99% všetkých chorôb can be healed or removed môže byť uzdravených či odstránených Вот такого количества болезней, 99%. by simply fasting. Просто jednoducho tým, že sa začneš postiť. away from food. Fasting certain foods. Да. Že sa zdržíš určitých jedál. Понимаем воздержание от еды или от определенных видов пищи. But that's strictly natural and has nothing to do with the power of Но God. это Ale toto je výhradne prirodzená metóda, ktorá nemá nič spoločné s Božou mocou. вещь, которая не имеет никакого отношения к Богу. It lets your body rest Это Umožní, aby si tvoje telo oddychlo отдохнуть and rid your body of all toxins. и a zbavilo sa toxínov. очиститься от всевозможных When токсинов. that's the situation, Ak je situácia takáto, toxins are gone, Когда tak po zbavení sa toxínov time the body can heal itself. sa telo väčšinou zotaví samo. исцелить само себя. That's the way God made us to do. Именно Takto nás Boh stvoril, aby sme fungovali. планировали. And that's why it's good to fast on a regular basis. Именно Preto je dobré sa pravidelne postiť. поститься на регулярной основе. But that's the medical side. Но Ale toto je medicínska stránka veci. That's really not what we're talking about. To nie je to, o čom tu hovoríme. говорим. We're talking about the spiritual side. Мы Tu hovoríme o duchovnej stránke. Christians have made a mistake. именно A práve v nej kresťania narobili chyby. верующие допускают много ошибок. Most Christians, Väčšina kresťanov sa postí in a way, takým spôsobom, get God to do something, Чтобы aby prinútila Boha niečo urobiť. Бога что-то сделать для них. to heal them, Aby ich uzdravil, power to heal Или others. дать им alebo aby im dal moc uzdravovať chorých. If a child is throwing a temper tantrum
and refusing to eat. Je to ako keď sa dieťa snaží získať pozornosť tým, že odmieta jesť, Until they get their way. dokiaľ mu nevyhovieš v tom, čo chce. Того, что он хочет, That's manipulating God. это To je manipulovanie по Boha. отношению к Богу. Like it's trying to twist God's arm to make him Как будто give. ты Ako by si sa snažil prinútiť ho, aby ti dal moc. ошибаешься. That's not why you fast. Но это Nie kvôli tomuto sa máš его postiť. поста. You fast Ты постишь, Postíš sa, because it helps you die lebo ti to pomáha k tomu, aby si zomrel to the things of the world. veciam tohto sveta. If you go to and read Isaiah 58, если Ak si prečítaš Izaiáša 58, главу и почитаете, it tells you то там вам vraví ti, why and how to fast. prečo a ako sa máš postiť. And out of that whole chapter, Z celej tej kapitoly only one part mentions food. iba jedna časť zmienuje jedlo. And yet everybody thinks that fasting is all about food. но все A predsa si všetci myslia, že pôst je len o jedle. содержание от еды. Here's what I've noticed. Všimol som si toto. If you're hungry Ak si hladný and you want to eat Если a chceš jesť and you don't have money to buy food, a pritom nemáš peniaze na jedlo, declare a fast. tak vyhlás pôst. объяви пост, Because as soon as you decide to fast, потому что Lebo len čo sa rozhodneš postiť, 5 people will invite you to go eat. 5 tak 5 ľudí ťa pozve na obed. It's the way it works. Takto to funguje. So, that's why Jesus said, Preto Ježiš povedal, don't announce your fast, не nevytrubuj, že sa postíš. just keep it quiet. Drž to v tichosti And he will recognize it. a Otec ťa za to odmení. ценит это. Now, do you need to fast Potrebuješ sa to postiť, get power from God? aby si získal moc od Boha? Нет. Nie. What fasting does, Что Pôst robí to, helps you keep your body under control. это že ti pomôže ovládať tvoje telo. держать свое тело под контролем. It's Isaiah 58 tells us V Izeášovi 58 Глава говорит нам, God is actually scolding Israel что Бог si Boh uťahuje z Izraelcov fasting wrongly. pre ich nesprávne postenie. правильно. He said, you think I call a fast what you're doing? Бог Hovorí im, myslíte si, že ja nazývam pôstom to, čo robíte vy? God said, I don't call what you're doing fasting. Бог Boh hovorí, to, čo robíte, nenazývam pôstom. Because you say you're going to fast, Lebo hovoríte, že sa idete postiť, говорите, что вы будете поститься, but then you carry on your everyday activities. но потом ale potom si robíte to, čo robievate každý deň. He said, if you're going to fast, Boh im hovorí, ak sa chystáte modliť, avoid food, tak sa nevyhýbajte jedlu. cook food, Várte ho and take it to the hungry. a vezmite ho hladným. But that's not the way people fast. Ale ľudia sa postievajú inak. They're fast, они Vyhlásia pôst, walk around looking sad all day. и потом chodia celý deň so smutným výrazom a všetkým hovoria, I can't eat. och, nemôžem jesť, I'm fasting. я в mám pôst, So that you appear holy. aby vyzerali sveto. постым. Jesus said, when you do that, Иисус Ježiš vraví, že keď takto jednáš, receive your reward. už si dostal svoju odmenu. He said, no. Hovorí, nie, Comb your hair, učeš sa, wash your face, umyj si tvár, be happy like every day, тогда buď veselý ako obvykle любой другой день, take food to the poor and the hungry. тогда a nakrm chudobných a hladných. нуждающимся. And he said И он A hovorí in Isaiah 58, v Izaiášovi 58, Исаия. he said, this is the fast that I have chosen. Он сказал, toto je pôst, ktorý som si ja vyvolil. God calls a fast. именно Takže toto je Boží pojem pôstu. If you want to fast, Ak sa chceš postiť, fast this. постиг tak odstráň toto. Putting away the pointing of the finger. Ukazovanie prstom na niekoho. своей жизнью убираешь то, чтобы показывать на людей пальцем. God said, I'm not that interested in your food. Бог говорит, Boh vraví, nezaujíma ma tvoje jedenie. Go hungry a day, Netrápi ma, či si celý deň niečo jedol alebo nie. день не поел. because that means nothing Потому Pretože to neznamená nič. значение, if while you're fasting, если Ak počas toho, ako sa postíš, judging people. ты ďalej súdiš ľudí. He said, put away the finger of judgment. Бог Hovorí, odstráň súdiaci prst. перст, He said, you want to fast? Ak sa chceš postiť, Fast judgment.
tak sa posti od posudzovania. от осуждения. That's fasting. Вот это To je pôst. He said, when you do this, A keď urobíš toto, whenever you separate yourself unto God, keď sa oddelíš pre Boha Бога. and you are spending time with God, Когда, a tráviš svoj čas s ním, you're cutting yourself away from things of the world когда, keď sa odrežeš od vecí tohto sveta and focusing on things of the Spirit. когда a zameriaš sa na veci ducha, на вещах Божьего Духа, He said, that's fasting. Бог, tak Boh vraví, že to je pravý pôst. Do that. Он говорит, Ak robíš toto, He said, I will cause tak Boh hovorí, že spôsobí, light to arise. aby tvoje svetlo povstalo. ярче. He said, then Он говорит, A potom и тогда your health will come forth quickly. Boh hovorí, že tvoje zdravie rýchlo vypučí. God is not as interested in the food part of fasting, Бога Boha nezaujíma až tak stravovacia stránka postenia, what you do while you're fasting. ako to, čo počas postenia robíš. когда ты постишься. And you don't have to wait till you fast food Nemusíš čakať na to, kým budeš mať pauzu v jedení, Ищи to put away the pointing of the finger. для aby si prestal ukazovať prstom na ľudí. пальцем на людей показываешь. See, I fast food every day. Viete, ja mám pôst od jedla každý deň. To je slovná hračka, pretože po anglicky postiť sa od jedla, fast food, Каждый день. je zároveň aj pojem na rýchle občerstvenie, hamburgery a podobne. Why do some people get healed immediately, Почему? Prečo sú niektorí ľudia uzdravení i hneď, but sometimes there are no results? ale niekedy nie je žiadnych výsledkov? Результата. Okay, listen carefully. Počúvajte pozorne. You do the Word of God, Keď konáš Božie slovo Слово. and you are doing it believing. a robíš to vo viere, Делайте с верой. There is never a time tak nikdy nenastane situácia, Вот такого случая, when there are no results. чтобы že niet žiadnych výsledkov. You say, no, that's not true. вы скажете, Povieš, to nie je pravda. Modlil som sa, я верю, veril som No results. a nevidel som žiadne výsledky. Okay, let's clarify. Dobre, tak si to objasníme. I didn't say я не Nepovedal som, always see results. что že vždy uvidíš výsledky. видеть результаты. See, you think there's no results Вы Myslíš si, že niet výsledkov результатов нет, just because you don't see results. только len preto, lebo žiadne nevidíš. When you plant a seed когда Keď zasadíš do zeme semiačko, в землю and it takes 2 or 3 weeks before it breaks through the ground, до того, tak to trvá 2 až 3 týždne, kým vyraší zo zeme. как минимум 2-3 недели. if you plant it 6 inches down, Если Ak ho zasadíš 10 cm hlboko, сантиметров, it didn't start growing the day you saw it. оно tak nezačne rásť v ten deň, keď ho zasadíš. в тот же день, как вы его посадили. That whole time it was growing. Но все Celý čas rastie, над поверхностью земли, оно растет. Finally, it grew enough И потом až narastie dosť na to, только, that you could see it. что вы, aby vykúklo zo zeme a aby si ho uvidel. и только Ale len preto, že si ho nevidel, Doesn't mean it wasn't growing. совсем neznamená, že nerástlo. If it takes a seed Ak semenu trvá 2 weeks 2 týždne, 2 недели, to grow 3 inches чтобы aby narástlo 10 cm, 8 сантиметров, until it breaks through, до тех až kým sa nedostane na povrch. поверхностей. then that's always the same no matter what. A toto pravidlo platí vždy, bez ohľadu na okolnosti. Что? Is that right? Je to tak? The seed will always grow at the speed it normally grows. Семя, Semiačko vždy porastie rýchlosťou, ako obvykle rastie. But what if you bury the seed 3 inches down но что Ale čo ak zasadíš semiačko do hĺbky 10 cm and every day и a как každý deň go out, вы идете tam prídeš bucket of dirt, s vedrom zeminy с ведром земли, and you dump it on top of where you planted the seed. и вы a vysypeš ho tam, kde si zasadil to semiačko. эту землю вываливаете на то место, где семя находится. Now you got the 3 inches Takže mal si 10 cm and another 6 inches that you just dumped Потом- on top. a 20 ďalších, ktoré si ty pridal. So how long is it going to take that seed to grow 9 inches? Так сколько Takže ako dlho potrvá, kým semiačko vyrastie 30 cm? сантиметров? Longer, right? Dlhšie však.
And what if you did that every day? A keby si to isté robil každý deň? Каждый день. Every day the seed is growing. Každý deň semiačko rastie, Keep adding more Но dirt. каждый день ale každý deň pridávaš viac zeminy. еще слой земли. That tree, that plant could grow То это Tá rastlinka by mohla vyrásť almost full grown. takmer do celej svojej dĺžky You might never see it. и a ty by si ju pritom nikdy neuvidel. его проросшим. And listen carefully. Послушайте, Počúvaj pozorne. Serious business. Toto je vážna vec. дело. Number one, Первое. Poprvé, saying that you did something that God said to do, keď hovoríš, že si urobil niečo, čo Boh povedal, aby si urobil, keep his end. И потом, a potom povieš, že Boh nedodržal svoju что časť. Бог свою часть не выполнил. You cannot do your part Вы Nemôžeš urobiť svoju časť and be more faithful and God not do his part. и a byť tým vernejší ako Boh, ktorý nesplní svoju časť. The church needs a new dose of reverence of God. церковь Cirkev potrebuje novú dávku úcty voči Bohu, уважения к Богу, So that you don't accuse God. чтобы aby sme neobviňovali Boha, Like Job's wife tried to get Job to do. ako navádzala Joba jeho manželka. You need to recognize. Potrebuješ rozpoznať, We do what God says, robíme to, čo hovorí Boh, do our part, robíme našu časť God does his part. Бог a Boh robí svoju časť. Anybody not doing their part, и Ak niekto neplní svoju свою časť, часть не делает, it's the humans, not то God. это tak sú to ľudia, nie Boh. We need a dose of reverence to нам God. необходимо. Potrebujeme novú porciu úcty voči Bohu. И мы A должны pamätať si, We're talking about people's lives. že hovoríme o životoch ľudí. Game. To nie je hra, This isn't a ministry. toto nie je nejaká služba. This is people's lives. Ide o životy ľudí. This is not just the ministry you think you want to be in. Nejde tu o nejakú službu, o ktorej si myslíš, že by si v nej mal byť. Make the rules. не Ty si nevymýšľaj pravidlá. God made the rules. Boh ustanovil pravidlá. Just line up with them. мы My ich musíme len naplňať, zosúladiť sa s nimi. с этим What you правилом. have to make sure Musíš sa uistiť v tom, is that the rules you believe God has set že pravidlá, v ktoré veríš, ustanovil Boh. Установил Бог. are the actual rules that God has Были set, бы Že sú to skutočne pravidlá ustanovené Bohom. установил. and not the rules or traditions that some man told you. A nie nejaké pravidlá alebo tradície, ktoré si od niekoho počul. Most of the questions I deal with Väčšina otázok, ktoré dostávam, Имеет дело are because you've heard somebody else say something different. возник je tu preto, lebo ste počuli, že niekto iný hovorí niečo odlišné. You were told. и что Ale nefungovalo to tak, ako vám vraveli. Well, I can't help it that you were told the wrong thing. ну Nuž nemôžem za to, že vám niekto povedal niečo nesprávne. рассказал. All I can say is what the Bible says. Все, что Všetko, čo môžem povedať ja, je to, čo vraví Biblia. A Biblia hovorí, Than man. что že Boh je vernejší ako človek. So first off, поэт Takže predovšetkým прежде si musíme uvedomiť, when we do what God says, že keď robíme to, čo povedal Boh, there is never a time никогда, tak nikdy nenastane situácia, nothing happens. чтобы že sa nič neudeje. When you lay hands on the sick, когда Keď kladieš ruky na chorých, believing, если вы ak veríš, something always happens. tak vždy sa niečo deje. That's the decision you have to make. это To je rozhodnutie, ktoré musíš urobiť. You have to decide. Ty sa musíš rozhodnúť. Touch them. если Keď sa dotknem chorého, человеку Something is going to happen. что tak sa niečo udeje. It may be instant, Môže to byť okamžité, or it may take a little while. alebo to môže chvíľu trvať. время If it takes a little while, если Ak to trošku dlhšie trvá, then rejoice. tak sa raduj, Because that time потому pretože tento čas you have je časom, ktorý máš na to, show God your faith in His Word. aby si ukázal Bohu svoju vieru v Jeho slovo. When it happens instant, когда Keď sa to udeje okamžite, you only get to show God you have faith for a second. вам tak máš iba sekundy na to, aby si ukázal svoju vieru v Boha. вашу веру в Его Слово, But when it takes a little но longer, Ale ak to trvá dlhšie, you get the opportunity тогда tak získavaš príležitosť in faith longer. stáť vo viere dlhšie. When everybody else is saying nothing's happening, когда Keď všetci okolo vravia, nič sa nedeje, and say, тогда ty máš povstať a povedať, believe God. ja verím Bohu, You can believe what you want, вы vy si verte, čomu chcete. хотите,
You can believe your eyes, Verte svojim očiam, believe the circumstances, okolnostiam, верить обстоятельствам, but I'm going to believe God and His Word. ale ja budem veriť Bohu a Jeho slovu. To je viera. So automatically know. поэтому Takže automaticky vec. You're going to do what God says. если Ak budeš ty robiť, čo Boh hovorí, Something happens. niečo sa udeje. Let me tell you how the enemy tries to trick you. и поступить Dovolte mi povedať vám, ako sa nepriateľ pokúša vás в prelstiť. этом вопросе. There was a woman that came to me for prayer. Jedna žena ma prišla požiadať o modlitbu. She said that the doctors told her Она Povedala, že lekári jej vraveli, that she may have breast cancer. že možno má rakovinu prsníkov. They were pretty sure. они Boli si celkom istí. уверены, что это так. She took several tests, Она Podstúpila niekoľko testov and the test said, yes, you've got cancer. a tie vraveli, áno, máte rakovinu. Came to me, она Tak prišla za mnou doctors say, a povedala, lekári vravia, что у меня že mám rakovinu prsníkov. Modlil by si sa? если ты молиться, I said, sure. Povedal som určite. Commanded the cancer to die and to leave her. мы Prikázali sme rakovine, aby zahynula a aby ju opustila. она Tá žena išla späť k lekárovi. Testovali ju. Said, no, искали Povedali, nie, still there. rakovina je stále tam. Need to remove your breast Musíme odstrániť prsníky quickly rýchlo, before it spreads. predtým, než sa to rozšíri. She listened to them. она Posluchla ich. She went into surgery. Išla na operáciu, They removed her breast. удалили odstránili jej prsníky Afterwards, и потом a potom they tested the cells. testovali bunky. проверили клетки They ткани. looked through all of the tissue. Prehľadali celé tkanivo There was no cancer. a nebolo tam žiadnej rakoviny. God had healed her. Boh ju uzdravil, But the doctors couldn't see it with their machines. Но ale lekári s ich prístrojmi to nedokázali odhaliť. He believed them, и она A ona uverila im cost her her breast. и это a to ju stálo jej prsníky. I could tell you so many stories like this. я Mohol by som vám uviesť tak veľa prípadov podobných, ako je tento. To decide когда Lebo ty sa musíš rozhodnúť, what you're going to believe. čomu uveríš. That's up to you. Je to na tebe. ваша часть. All I know is the Bible says. Все Ja viem len to, že Biblia píše 53. v Izaiášovi 53. глава. Who has believed our report? Kto uveril našej zvesti? To whom has the Lord's arm been revealed? И кому Komu bolo zjavené rameno Pánovo? In Isaiah 53, verse 1 and 2. To je Izaiáš 53, verš 1 a 2. God answers his own question. Boh odpovedá na svoju vlastnú otázku. To whom is God's strong arm revealed? кому Komu je zjavené Božie silné rameno? видна сильная рука Божья? The answer is simple. Ответ Odpoveď je jednoduchá. One. Je to verš 1. The one who has believed his report. Tomu, kto uveril jeho zvesti. вам. That's what you need to realize. Вот Toto si potrebujete uvedomiť. I'm not against doctors, Nie som proti lekárom, against medicine. ani proti medicíne. I think they have kept many Christians alive long enough to learn to trust God. я думаю, Myslím, že udržali pri živote veľa kresťanov dosť dlho na to, aby sa naučili dôverovať Bohu. Are they God's way? э, Or is doctors and medicine God's way of healing? Sú lekári a medicína Božím spôsobom uzdravovania? способ исцеления. No, Nie, never. nikdy. God would not exchange a perfect method Boh by nevymenil dokonalú metódu Идеальный метод, совершенный метод for another method that doesn't work. za inú, ktorá nefunguje dokonale. The next time Takže na budúce, someone says keď niekto povie, that doctors are God's way of healing, že lekári sú Božím spôsobom uzdravovania, that's the way he wants to do it. v tom zmysle, že on chce uzdravovať cez nich, здоровья, What they are telling you tak tým tvrdí, вам говорят, is that doctors are the ministers of God, это то, že lekári sú Boží služobníci, ministers, uzdravujúci služobníci, and if that's the case, a ak je to tak, then doctors should not charge for your treatment тогда tak by vám nemali za to účtovať peniaze, денег за свою работу. because healing is a gift. lebo uzdravenie je dar. You
You don't pay for a gift. Ты не Neplatíš za dar. To pay for it, Если ты Ak za to musíš zaplatiť, not a gift. tak to nie je dar. подарок. Healing is a gift from God. Исцеление. Uzdravenie je dar od Boha. If healing by doctors was God's way, Если Ak by uzdravovanie lekármi bolo Božím spôsobom, then the physicians of Pharaoh, tak by lekári faraóna врачи, were которые были у also ministers фараона, of God, boli tiež Božími služobníkmi, science they had back then. потому что lebo to bola vtedy ich veda. наука, как у них. Over 30% Viac ako 30% people I minister to ľudí, ktorým slúžim, having to pray that their bodies be recovered sú prípady, kde sa musí modliť za to, aby ich telá boli zotavené Чтобы тела людей восстановились from mistakes that doctors made от тех z chýb, ktorých sa dopustili lekári on their body. na ich telách. вот с телом этих людей. I have to pray that God will fix. Мне нужно, Musím sa modliť za to, aby Boh napravil to, Doctors have to mess up. čo lekári pokazili. That's not God's will. Toto nie je Božia vôľa. Doctors can help keep you alive. врачи, Lekári môžu pomôcť zachovať vás pri živote, ale ja nepotrebujem lekára. Better way. я, Našiel som lepší spôsob. I have a better health у plan. меня Mám lepšie zdravotné poistenie. относительно здоровья. It's a lot cheaper, Это нам Je to oveľa lacnejšie для меня, pre mňa, but it costs Jesus everything. но ale Ježiša to stálo všetko. стоил Иисусу абсолютно всего. I have Psalm 91. Mám Žalm I 91, have Luke 10:19. mám Lukáša 10:19, I have 1 John mám 1. Jána. Иоанна, that tells me который, Ten mi hovorí, God's will что это že Božou vôľou je to, aby sa mi darilo in health. и что a aby som bol v zdraví. God's will. Toto je Božia vôľa. It's not God's will that I get healed. Božou vôľou nie je len to, aby som bol uzdravený, Will that I be in health and not need healing. Божья ale aby som prebýval v zdraví a nepotreboval uzdravenie. Now, if I don't attain that standard Dokým nedosiahnem tento štandard, этого стандарта, and walk in that blessing, aby som kráčal v takomto požehnaní, God helps me dovtedy mi Boh pomáha by healing. uzdravovaním. исцеляй меня, давая мне исцеление. But His will is health. Но Ale jeho vôľou je zdravie. So when a person says, и поэтому Takže keď niekto povie, what do you do when there's no results? а что čo robíte, keď nie je žiadneho výsledku, In that case, я tak neviem o takom prípade. знаю, Výsledky sú vždy. да, sometimes Niekedy we come into the situation sa dostaneme do situácie, and we're there in a situation where the results we want are not seen quickly enough. бывает, kde výsledky, ktoré potrebujeme, neprichádzajú dostatočne rýchlo. их сразу не видно. That's why I'm here, Вот, Preto som tu, to teach you aby som vyučoval vás чтобы a vyzbrojoval vás before you need it. predtým, ako to budete potrebovať. The best defense Najlepšia obrana is a good offense. je dobrý útok. Don't wait and react to sickness. не Nečakajte, kým bude treba na chorobu reagovať. придется реагировать на болезнь, Proact, act beforehand. Konajte preventívne. опережай в своих действиях в другую сторону. Learn what it means to walk in the life of God. Научись, Naučte sa, čo znamená kráčať v Božom živote. If you're always sowing healing, если Ak stále rozsievaš uzdravenie, generally you won't have to worry much about reaping healing. тогда, tak sa všeobecne nemusíš starať o to, či budeš aj žať uzdravenie, потому lebo bude neustále. When I reap healing, I go all over the world я, Cestujem po celom svete, sowing healing, я, rozsievajúc uzdravenie and I constantly reap healing. я a neustále žnem uzdravenie. And because I constantly reap и healing, так A pretože neustále žnem uzdravenie, I seldom need healing. tak zriedka kedy potrebujem uzdravenie. мне необходимо самому. It's new mercy every day. Je to nová milosť každý deň. Every day. Это новое. Nový život každý deň. I was standing at the sink in my hotel room this morning. Я Dnes ráno som stál v svojej hotelovej izbe pri umývadle And I had a glass in the sink. и у меня a mal som v umývadle pohár, Cleaned the glass out. ktorý som čistil vodou. And it was pure, clean water. это было. Bola tam čistá voda. And I had a bottle of Coke. И у меня Mal som aj fľašu koly Water was running.
Ako voda tiekla do pohára, churning the water out of the glass. tak sa tam otáčala a vytláčala tú vodu, ktorá tam bola predtým z pohára. Čistú vodu. And so I took the bottle of Coke over, Tak som vzal fľašu Coca-Coly poured out in the sink. a chcel som ju vyliať do umývadla. Water was running in the glass, Voda tiekla do pohára, couldn't get to the drain. tak som sa nemohol dostať k výlevke. Кока-колы попасть вот туда, в это отверстие, куда вода вся, куда уходит вода. So I just took the bottle of Coke, Я просто... Tak som vzal fľašu Coca-Coly poured it into the glass of water. a vylial som ju do pohára s vodou. All of a sudden, the water in the glass, Внезапно, Odrazu sa voda v pohári zafarbila na hnedo, but instantly, ale okamžite turned clear again. sa vyčistila. Prečo? Because the water was already flowing through the glass so strongly потому Lebo voda tiekla do pohára tak silno, была настолько сильной, that it quickly washed all the Coke out. что она... že vyplavila rýchlo všetku Coca-Colu Just pure water was running И опять... a opäť tam bola čistá voda. immediately. И момент... Okamžite I had the thought, ma napadlo. Такая мысль. that's the way I live. Takýmto spôsobom žijem ja. Spirit of God Дух Boží duch in my belly v mojom bruchu Божий is rivers, je riekou, strong currents, silným prúdom, living water живой, živou vodou, constantly flowing out. который... ktorá neustále vyteká von. Anything the enemy would try to throw in И по- Takže čokoľvek by sa nepriateľ snažil vhodiť dnu, and gain a foothold. Оно... sa nedokáže ani len zachytiť, So quickly washed out Потому что... lebo to rýchlo vyplavia by the rivers of living water. prúdy živej vody. And that's called divine health. И это... Toto sa nazýva božské zdravie. You should live in divine health. Vy by ste mali žiť v božskom zdraví. How do I do that? Poviete, ale ako to dosiahnuť? Poprvé, Decide to believe. rozhodnite sa veriť tomu. It's possible. Ver, že je to možné, Believe it's God's will. ver, že je to Božia vôľa. Decide to live that way. A rozhodni sa takto žiť. Then И так... A potom make sure Позабыть uisti sa o tom, rivers že máš rieky of реки, living water živej vody, flowing up out of your spirit которые... tečúcej z tvojho ducha, that can wash out anything that comes at И you. эти реки, ktoré vyplavia všetko, čo do teba vchádza. что туда попадает. Not just sickness, Не Nie len chorobu, sin, грех. aj hriech, anything not of God. Все, что všetko, čo nie je z Boha. попадает туда, не от Бога. It comes in and gets washed out. Príde to dnu a okamžite je to vyplavené von. Even have time to taint Оно anything. даст Nemá to čas čokoľvek skaliť. Just make the decision Len sa rozhodni. решение. and then start giving out that living И water. A potom začni odovzdávať tú živú vodu. Just let it pour out of you. просто Nechaj ju prúdiť zvnútra. из вас. Jesus said, Ježiš povedal, let your light shine. nech vaše svetlo svieti. Isn't that what he said? Nepovedal tak. He didn't say, make your light shine. Nepovedal, urob to, aby tvoje svetlo svietilo. Let it. Он сказал, Povedal, nechaj ho. Too many people are trying to make their light shine. очень много... Veľa ľudí sa snaží svietiť z vlastných síl. Just let it. А просто Len to nechaj svietiť. возможность это Don't сделать. try to make it. Не пытайтесь Nesnaž sa to urobiť. включить что-то. Just let it do what it's supposed to do. Просто Len nechaj, aby to robilo to, čo to má robiť. пытается делать. If you have a light Если Ak máš lampu and the light has power connected a je zapojená do elektriny включен к источнику, and the light is giving off light, и это a tá lampa žiari, излучает свет, you don't have to make it do it. вы не nemusíš ju k tomu nútiť. делаете The это. only way you can stop it Jediný spôsob, ako to svetlo zastaviť, is to hide it, Это je skryť ho, его закройте, когда вы его to спрячете, keep it covered držať ho zakryté, so that the light cannot shine out. чтобы aby svetlo nevyžarovalo. Jesus was just saying, Ježiš povedal to, you don't have to make light work. nemusíte urobiť, aby to svetlo svietilo. Let light do what it просто does. позвольте. Len mu dovol robiť to, čo robí. We don't have to stand by these lights Nemusíme stáť vedľa týchto lámp Мы не должны находиться рядом с этими светильниками. and wave light to you. Нам не нужно a hnať rukami svetlo, aby prišlo k vám. свет туда гнать в вашу сторону. Light just does what light does. Свет просто... Svetlo robí len to, čo robí. Он просто распространяет Len sa rozširuje It's the darkness. Он a tým rozháňa tmu. такую тьму. You don't have to worry about the darkness. Nemusíš sa trápiť tmou. О том, что тьма еще есть. Just flip on the light. Jednoducho zapni lampu Darkness flees, И тьма a tma utečie light
takes it over. lebo svetlo ju premôže. Let your light shine. Nechaj svoje svetlo svietiť. Try, Nemusíš sa snažiť, just let it. len ho nechaj. You're connected to the vine. Si zrastený s vinným kmeňom. Соединен к лозе. Jesus is the vine. Ježiš je vinný kmeň, Vine, the branch doesn't try to live. И letorast sa nesnaží žiť. жить. The branch lives because it's connected to the vine. Letorast žije, lebo je zrastený s kmeňom. Try to heal. Не пыть. Nesnaž sa uzdravovať. Healing is part of you. Uzdravenie je súčasťou teba. Your healing light shine. Просто Len nechaj svoje svetlo uzdravenia svietiť. You don't have to push. тебе не нужно. Nemusíš na to tlačiť. Let. Тебе Len to musíš nechať. Just let it. просто Nechaj to. Just take them by the hands. Len chyť človeka za ruky. Explain this because this was one of the questions. я это Toto chcem vysvetliť, lebo je to jedna z otázok. Here's what happens. One of the things that happened when I began to minister. вот Keď som začal slúžiť, tak jedna zo zaujímavých vecí, čo sa stali, bola táto. Example, I'll describe how I normally do it in the healing line. Na príklade ukážem, ako to obvykle robím v rade na uzdravovanie. шеренгу на исцеление. It doesn't have to be with both hands. Это Nemusí to byť oboma rukami. не обязательно использовать обе It can be руки. one hand shaking. Это может Môže to byť jedno potrasenie rukou. руку человеку. But the best way to physically describe what is going on Teraz sa pokúsim najlepšie fyzicky opísať, čo sa vtedy deje, don't try to think this is what I do. ale nemyslíte si to, že je to to, čo robím. I'm describing what happens. Len opisujem to, čo sa vtedy deje. When I take people by the hand, Когда я Keď chytím človeka za ruky, it's like all I do je to tak, že všetko, čo robím, is breathe. je vydýchnutie. It's just like, Je to... isn't that simple? Nie je to jednoduché. You just hold their hands Len ho držíš za ruky and it's like you just breathe. a jednoducho vydýchneš. It's like taking something Je to ako keď niečo vezmeš and you say, I want to hand you this. a povieš, chcem ti to They podať. say, okay. человек говорит, Ten človek povie, dobre, и ты a ty podáš mu to, odovzdáš to. I know that sounds really spiritual, я знаю, Viem, že to znie veľmi duchovne, but that's what I do. но вот это ale takto to robím. Peter in Acts chapter 3, V skutkoch 3 в книге Деяний в 3 главе. he and John are going to the temple to pray. Они Peter s Jánom idú do chrámu na modlitbu. Way to pray, A na ceste do chrámu, which means they had not been praying. что čo znamená, že sa ešte nemodlili. So you don't have to be prayed up enough to do this. ты Takže nemusíš byť dostatočne premodlený na to, aby si to mohol robiť. Sense the need for more prayer ты можешь Môžeš vnímať potrebu viac sa modliť and heal the sick on your way to go pray. и ты a uzdravovať chorých počas toho, keď sa len chystáš modliť. Pray first and then Nemusíš sa najskôr modliť a potom uzdravovať. first and then pray. ты можешь сначала Môžeš najskôr uzdravovať a potom sa modliť. Pray about it. ищешь A budeš sa mať viac ohľadne čoho modliť. Viac za čo ďakovať Bohu. Бога. If it's how much you pray, Ak by to bolo o tom, ako veľa sa modlíš, Помолился, then it's you doing it. tak by to bolo založené na tvojom výkone. I realize ты должен Uvedom si, Jesus said, a Ježiš povedal, me doing Он говорит, this, это nerobím to ja, делаю. but the Spirit of my Father, he ale duch môjho otca. On robí tie skutky. realized Ты that. должен Toto si musíš uvedomiť. They go and see this man. Takže Peter s Jánom idú a vidia toho človeka, который chromého od narodenia, Asking for money. ako si pýta peniaze. He was not asking for healing. он Nepýtal si uzdravenie, He was asking for money. ale peniaze. And Peter A Peter goes to this man. подходит prišiel k nemu a vraví, Silver and gold, money, I don't have. серебра и striebro ani zlato, peniaze nemám, But what I have, ну, ale to, čo mám, I give you. вот to ti dávam. What I have, что Čo mám, I give you. to ti dávam. даю, Nech sa páči. What I have, что у меня, Čo mám, I give. to dávam. I'm letting my light shine. я Nechávam svoje svetlo svietiť. And he tells the man,
A Peter vraví tomu človeku: v mene Ježiša Krista Nazareckého vstaň a choď. A ten človek nevedel ani ako vstať. Začal sa pomaly hýbať a pre Petra to bolo príliš pomalé. A tak ho apoštol Peter chytil za pravú ruku a zdvihol ho. A okamžite, počas toho, ako bol zdvíhaný, jeho chodidlá a členky prijali silu a je uzdravený a začína skákať a chodiť a oslavovať Boha. Prečo? Lebo letorast dovolil životu z kmeňa, aby cez neho prúdil. Letorast sa nesnažil byť letorastom. Len nechal to, čo bolo v ňom, aby vyšlo von. To, čo mám, nech sa páči. To ti dávam. To je to, čo robím. Za každým. Či už ma to vidíte robiť, či už ma vidíte fyzicky vydýchnuť. Často, ak by ste stáli blízko mňa, tak by ste to počuli. Vezmem človeka za ruky, niekedy skloním hlavu, niekedy ju zdvihnem, niekedy zavriem oči a príde okamih, keď poviem v mene Ježiš a vtedy sa to stane. Vtedy on zasiahne. Vtedy to prúdi. Nepokúšam sa niečo robiť. Ó, Bože! Ó, mocný Bože! Dotkni sa tohto človeka, Bože! Pane Bože, viem, že si to nezaslúži. Ó, Bože! Ak chceš, v tvojej nekonečnej milosti nájdi si nejakú cestičku a dotkni sa tohto nehodného človeka. Ó, Bože, urob to teraz! Urob to teraz, Pane! Nemôžete to takto robiť. Nemôžeš to takto robiť v nemocnici, lebo ťa vyhodia. Vybehnú a zahriaknú ťa. Pšt. Vydesíte všetkých pacientov. Takto by si ľudí vystrašil. Nie, my nie sme služobníci hulákania. Nevravím, že občas zvýšiť hlas je nesprávne. Len vravím, že sme služobníkmi života. Ježiš vyslovil jednu vec, ktorú máte. Ak máte syna, tak máte život. Povedal, diabol, zlodej prišiel, aby kradol, zabíjal a ničil. A ako kontrast k tomuto, Ježiš povedal, ja som prišiel, aby ste mohli mať život. A aby ste mohli mať život v takej hojnosti, takej, že je to viac, ako potrebujete, aby ste mali prebytok na rozdávanie. To je život v hojnosti. To je to, čo mám ja. A čo mám, to ma udržiava v zdraví a mám toľko navyše, že môžem dať vám dosť na to, aby ste sa aj vy mali dobre. Pretože mám syna, mám život
v hojnosti. в изобилии. So what I have, И поэтому Takže čo mám, есть. I give you. Я to vám dávam. It doesn't get any easier than that. просто Ľahšie to už nemôže byť. это сделать. I can give that to an adult. Я Môžem to dať dospelému človeku Think I'm strange. a nebude si myslieť, že som nejaký divný. I can give it to a child. Я могу Môžem to takto dať dieťaťu They wouldn't be afraid. a nebude sa ma báť. That's life. Toto je život. Just go and give away what you've got. Len choď a rozdávaj to, čo máš. You are spiritually rich beyond measure. Si duchovne bohatý nadmieru. всякой меры. You've been blessed. Вы, Už si bol požehnaný. Have been blessed вы Bol si požehnaný были благословлены with every spiritual blessing. všetkým duchovným požehnaním. Všetkým, každým. Nie iba niektorými. но Všetkým duchovným požehnaním. благословением. In heavenly places. V nebeských oblastiach. It's 1:3. Efežanom 1.3. What could you lack? Čo by ti mohlo chýbať? Может не хватить. Healing? Uzdravenie? Spiritual blessing? Это Je to duchovné požehnanie? Áno. Then you got it. Tak to máš. You've already been blessed with it. вы Už si tým bol požehnaný. этим благословением. Moc? Is that a spiritual blessing? Je to duchovné požehnanie? You've already got it. Tak už to máš. Или Faith? Viera? Is that a spiritual blessing? это Je to duchovné požehnanie? Then you've got it. тогда Tak už to máš. Is this simple? Nie je to jednoduché. This is the life Jesus came to give you. Toto je život, ktorý ti prišiel dať Ježiš. должен дать вам. Never even recognizing the possibility of lack. Он даже Bez toho, aby čo i len pripustil možnosť akéhokoľvek nedostatku. чего-либо. See, when you start to grow up in Christ, Понимаете? Keď rastieš v Kristovi, Стать во the Христе. more you look like Him, tak čím viac vyzeráš ako on, grow, počas toho, ako rastieš, those thoughts, Эти мысли myšlienky typu faith. mám dosť viery, Do I have enough gift? охватывают. som dosť obdarený, Do I have enough anointing? mám dosť Do pomazania, I have enough power? mám dosť moci. Those thoughts Вот эти, Takéto myšlienky even enter your mind. они даже sa do tvojej hlavy ani len nedostanú. All you think, все. Všetko, na čo myslíš, je toto. this person, Я люблю, Milujem toho človeka, God loved them. потому что lebo Boh ho miluje. They are valuable это Tento človek je cenný, because Jesus died for them. потому lebo Ježiš za neho zomrel. He must love them a lot Boh tohto chorého určite veľmi miluje, сильно, if He sent His Son to что die если for them. он keď poslal svojho syna, aby za neho zomrel. His love Jeho láska been put in me by the Holy Ghost, она, bola do mňa vložená cez Ducha Svätého. so I can love them. чтобы я Takže môže milovať ľudí jeho láskou. And if I love them with His и love, если A ak ich milujem jeho láskou, what can I hold back from them? так что tak čo by som im mohol odoprieť? человека, не дав это ему, Because the Bible tells us потому Lebo Biblia nám hovorí, that God will withhold no good thing что že Boh neodoprie nič dobré доброе дело from His people. никакое svojmu ľudu. его народа. God has withheld nothing. Boh neodoprel nič. That's why I tell you everything I know. Вот Preto vám hovorím všetko, čo viem sám. People say, if you tell them everything, люди, Ľudia vravia, ak im povieš všetko, you afraid that someday they won't need you? то ты nebojíš sa, že jedného dňa ťa nebudú potrebovať? не будут нуждаться в тебе. I live for that day. Я Žijem pre tento deň. I live for the day Žijem pre tento deň, that you don't need me. keď ma už nebudete potrebovať. Then, when that day comes, Vtedy, keď ten deň príde, I'll be able to spend more time with my grandchildren. я budem môcť tráviť viac času so svojimi vnúčencami. Grow up, смотреть Vidieť, ako rastú, not miss their birthdays, nevymeškať ich narodeniny, not hear them ask me, why wasn't I at their birthday не party? буду nemusieť počúvať ich otázky, prečo som nebol na ich narodeninovej oslave. Until that day, Ale do tohto dňa I have to tell them, я im budem musieť odpovedať, because there are people
Lebo žijú ľudia, Произошло потому, что есть люди, that Jesus loves so much ktorých Ježiš miluje tak veľmi, that he's asked me to go speak to them že ma požiadal, aby som išiel k nim a hovoril im говорить им and tell them of his love a povedal im o jeho láske and demonstrate it. и a aby som ju aj ukázal. любит. That's what I have to tell my grandkids Toto musím hovoriť svojim vnúčatám, because I spend their birthdays. Потому lebo som strávil ich narodeniny трачу на то, I spend my wife's birthday a aj narodeniny mojej manželky away, мне пришлось mimo domu, провести, v cudzích krajinách. spending it with other people. ну, Strávil som ich s inými ľuďmi. Price I pay, это та To je cena, ktorú platím, price my family pays, to je cena, ktorú platí aj moja rodina, платит моя семья, so that those that you touch will live. чтобы aby mohli žiť tí, ktorých sa vy dotknete. That's why we do this. вот Kvôli tomu to robíme. In Jesus' name. V mene Ježiš. Amen. Amen.